schválne, koľko skla, železa bolo použité na tie budovy tuto za mňa. Za mňou sa nachádza asi najviac sklenený hotel v Las Vegas, Aria. Konajú sa tu ruské pokrové turnaje s bajmi 25 až 100 tisíc dolárov. Je to celkom pekný hotel. Kde bývam tuto vo Vegas. Zatiaľ je to jedno z najlepších miest, čo sa mi páči. Cenovo je to relatívne lacné. Takto to vyzerá, taká malá kuchyňa, šporák, umývačka v riadu a ladnička. A apartmán sa skladá z dvoch izieb. Toto je taká predsieň, alebo jedna izba, kde sa tu dá spať. Je tu dosť veľa miesta, balkónik, výhľad s takým dozvoničom.
Kľudne v tomto apartmáne by sa vyspalo podľa mňa aj 6 ľudí. Samozrejme za takých študentských podmienok. To je moja spálňa, kde teraz spím. Samozrejme klíma, čo musí byť. No a tu je kúpeľňa. Skrinky. A šatník, ktorý som si všimol, že je úplne v každom apartmáne, kde som doteraz bol, dokonca aj na hotelových izbách. No a záchod bez prchov. No a cena tohto apartmánu je zhruba tých 45-50 s nejakými daňami, však pozrime sa na to spolu. Bolo to bukované cez Airbnb o takej sympatické Brazílky. Tak za 5 noci $280. Na slovenské pomery uznávam, že je to dosť, ale na tie Las Vegas, keď je niekedy dosť ťažko sa dostať pod $100 na deň, je to podľa mňa super cena. Keby sme tu boli viacerí, bolo by to ešte lepšie. By sme si šerovali náklady a fakt už by sa to dalo podobať na tie slovenské ceny pomaly. Nejakých 45 stupňov typujem, brutálne teplo. Takto vyzerajú tie apartmány, kde teraz bývam. To je niečo európske. Čakám teraz na zastávke na autobus, lebo som sa trochu vzdialil od centra Las Vegas. Dneska sa chystám na taký relaxačnejší deň, konkrétne na nejaké kúpaliska. Mal by tam byť bazén s vlnami, tak som zvedavý. Neviem, koľko je vstup a či ma tam vôbec pustia. A je to tu vzadu, možno to bude vidieť. Tento zlato vyzerajúci hotel, volá sa to Mandalay Bay. Za mňou môžete vidieť Calvina Harrisa. Calvin Harris je vo Vegas dosť populárny. Tento konkrétne plakát, čo tu je za mňou, vás láka do Bed Republic. Bed Republic to je v hoteli MGM. Je taký druh party a bazénovice dokopy. Čiže máte tam bazény, vodu po kolena, po pás. Proste úplná super akcia. Bol som na nejakej tu party, $40, bola to asi jedna z tých najlacnejších party, čo tu bola večerná. A sa nás pýtali, že či chceme vlastný stôl. Ja že no, že v pohode. Že čo k tomu treba, no, že za ten stôl sa platí. A že koľko? To odhadoval som, že dobre, no, tak to za 150, keď sme sa poskladali 4 a mali v tom nejaké drinky, tak super, zoberieme. A on zadil ešte už $6,000. Takže títo ľudia sú tu úplne mimo. From Excalibur there is a train to Mandalay Bay. Yeah. Okay, thank you very much. Dostal na tento most, na ktorý som už dávno chcel ísť. A dlho mi trvalo, kým som našiel tú správnu cestu. Čiže predo mňa je hotel Excalibur, odkiaľ by mali
vlak do vedľajšieho hotela. Za mňou je hotel New York, New York. A vedľa je MGM. Ide na ten spomínaný vlak z jedného hotela do vedľajšieho hotela. Ten druhý hotel je trochu od ruky, aj keď je vedľa asi tak 500 metrov. Vlaková dráha, ktorá premáva ľudí z jedného hotela do vedľajšieho hotela, ktorý je hneď vedľa. Áno, náš vlak už je tu aj japonky, už sú nažavené. Vyzerá to na poriadnu tlačenicu.